Pekný dobrý deň, tento pohľad asi nevidíte úplne často, ale sme na Dubnej skale, na úseku Lietavská lúčka Dubná skala aj s povestným tunelom Višňové. Dnes sme sa rozhodli vybrať na dva kontrolné dni, premiérovo aj s novým ministrom Pavlom Lančaričom. Okrem Višňového si ešte pozrieme aj tunel Čebrať. Aké sú teda pocity prvýkrát takto na stavbe? No prvýkrát, ja som takéto, tieto stavby vlastne však, lebo tam sa bežný človek nemá ako dostať, videl len z diaľky, z auta, z cesty. A to človek si nevie vytvoriť vôbec žiaden dojem oproti tomu, alebo myslím kvalitatívne žiaden dojem oproti tomu, čo potom vidí reálne na mieste. Je to obrovská stavba, je to veľmi komplikovaná stavba, toto bude najdlhší slovenský tunel a ešte si na chvíľočku počkáme, ale bude. Keď vám aj vysvetlovali, že ako to vyzerá na tej stavbe, tak čo ste tak navnímali ako možno najpozitívnejšie a najnegatívnejšie? Ako najpozitívnejšie je určite to, že mám dôveru v tých ľudí, ktorí to teraz robia a myslím si, že to robia normálne, seriózne a poctivo a že tie chyby a nánosy z minulosti sa snažia reálne odstraňovať. Keď hovoríme o tej negatívnejšej stránke veci, no ja si myslím, že mnoho z tých vecí, ktoré sa stali, sa nikdy nemali stať a keby boli riadené trocha lepšie, tak by sa ani nikdy neboli stať. A tak prešlo strašne veľa času zbytočne, investovalo sa bez nejakého doplnkového užitku strašne veľké množstvo peňazí a výsledok je taký, aký je. Ste zhodnotili to, čo ste videli na stavbe Hubova i Vachnova? Pre mňa to bolo dosť veľké prekvapenie. Som to spomínal, že ja tadiaľ tu pomerne dosť často chodím a človek, keď ide po ceste z Ružomberka do Ivachnovej, tak v zásade vníma len tie nekonečné a každodenné zápchy. A keď sa pozrie sem, pokiaľ zrovna nevidí nejakého človeka, čo nemusí, aj keď tu ten človek je, alebo nejaké zariadenie, tak má pocit, že sa tu vlastne možno, že ani nič tak veľmi nedieje, ale potom, keď prídete sem, tak deje a naozaj deje. Napokon však prešli sme spolu celý ten úsek, vrátanie celého tunela. A, takže myslím si, že je tu dosť viditeľný pokrok. No toto tu, čo vidíme okolo seba, to je ťažšia vec, lebo to zabezpečuje budúce piliere mosta. To kvôli tomu, že ten svah v troch vrstvách klesá. Takže vlastne zabezpečili to technológiou, ktorá bola predtým použitá vo Švajčiarsku. A plus je tam zabudovaná meracia technika, to znamená, že pre budúcu bezpečnosť budúcej prevádzky bolo, myslím si, že urobené naozaj veľa. No áno, spôsobilo to zdržanie, spôsobilo to zvýšenie nákladov pri samotnej stavbe, pri vykupovaní pozemkov, ale to s tým si nevieme nejako inakšie poradiť.